Dobrý deň, volám sa Michal Gavroň a vítam vás pri počúvaní podcastovej verzie relácie Fair Play. Za 18 minút bolo po nádejach. Slovenskí futbalisti do 21 rokov sa na budúcoročný šampionát nedostanú. Včera prehrali s Ukrajinou 0-3. Aký to bol zápas a čo môže 21-tka priniesť seniorskej reprezentácii, budeme v dnešnej relácii Fair Play rozoberať s Vladom Goffom, futbalovým expertom. Ahoj. Pekný deň. Ty si videl obidva zápasy. V prvom Slováci vyhrali 3-2 v Žiline. Včera prehrali 0-3 na neutrálnej pôde v poľskej Bielsko-Bialej. 0-3. Čo boli zásadné rozdiely v tých dvoch zápasoch podľa teba? Videl som v podstate tri skvelé polčasy slovenských reprezentantov. Naozaj je dobrá možnosť vidieť to na vlastné oči a nielen cez televíznu obrazovku. Človek má lepšie spektrum poznania potom o zápase. Bohužiaľ rozhodol ten katastrofálny vstup do druhého polčasu, ktorý sa nám absolútne nevydaril. A ten zmazal všetko to dobré, čo slovenskí mladí reprezentanti priniesli. Pre nich to bola veľmi trpká prehra, viacerí po zápase aj plakali. Asi ťažko utešiť takto hráča, ale nemyslím si, že sa futbalisti majú za čo hanbiť, nie? Ja poviem o svojich pocitoch, pretože keď som na tribúne ako fanúšik, tak sa riadím svojimi pocitmi. Ja som bol nadšený po ich výkone v Žiline a po prvom polčase v Bielsko-Biala. Samozrejme, všetko je to merané slovenskou optikou. Určite na medzinárodnej úrovni predstavujeme priemer. Treba povedať, že Ukrajinci boli veľmi šikovné mužstvo, majú skvelých reprezentantov, hráčov, ktorí hrajú Champions League, bráne reprezentanta svojej krajiny. Takže bolo to veľmi silné mužstvo a vyhrali zaslúženie. Ale rozhodne by som do našich hráčov nekopal ani obtieral sa. Poďme do trošku hypotetickej roviny. Veľkú šancu mal hneď na úvod zápasu Suslov. Z oči voči brankárovi 100% tutovku nepremenil. Možno by sa ten zápas vyvinul inak, lebo aj v Žiline nám pomohol ten rýchly gol. Určite to bol zásadný moment stretnutia, pretože do zápasu sme vstúpili veľmi dobre. Bol som veľmi milo prekvapený, očakávajúc smršť zo strany Ukrajincov. Stal sa pravý opak, naši hráči v pohode kontrolovali hru, nedovolili súperovi strieľať na bránu, držali ho na dištanc, sami sa tlačili do ofenzívy. Veľmi pekne sa na to pozeralo. Šanca Suslova mi pripadala ako penalta. Naozaj taká to bola šanca. Problém bol jedine ten, že on mal hlavu dole, pretože si kontroloval loptu, nevidel pohyb brankára, no ale tak ako som spomínal, je to skvelý brankár, takže tú šancu zneškodnil, ale bol to určite z môjho pohľadu rozhodujúci moment, pretože ísť do vedenia 0-1 v čase, keď Ukrajinci boli totálne zdemolovaní a boli v absolútnom krči, tak to by bol taký klinec. Nepovažujem sa za futbalového experta, ale keď som videl prvý zápas, tak mne sa osobne najviac páčilo jednak efektivita zakončení, kedy sme dali 3 góly doma, jednak aj to herné sebavedomie v súboji 1-1 napríklad a najmä taká emócia z toho mužstva išla, že sa hecovalo, povzbudzovalo, pomáhalo si, čo napríklad u seniorskej reprezentácie nevidím. Čo sa tebe napríklad páčilo na mužstve a vidíš tam možno podobnú paralelu ako ja? Všetko to, čo si zhrnul, tak absolútne platí. Ja nemám v podstate dodať, len to zopakujem svojimi slovami. Kolektívny, veľmi dobrý výkon, oduševnenie, škoda, alebo dúfam teda, že ich sledovali ich starší spoluhráči v reprezentácii. Takto sa má bojovať za slovenský dres, dať do hry maximum. Potom rešpektujeme, že prehráme so silnejším súperom. Áno, chceli sme ich poraziť a v určitých fázach toho dvojzápasu boli zdolateľní, ale tí hráči predviedli na ihrisku svoje maximum a potešili naozaj všetkých tých fanúšikov. Uvidíme, nakoľko sa tie ich výkony prenesú možno aj do budúcnosti z hľadiska seniorskej reprezentácie, lebo tréner Kalcona aj viackrát povedal, že v 21-tke vidí potenciál niektorých hráčov. Chcem sa najskôr pri tom zastaviť pri Suslovovi so Strelcom. Bolo vidieť, že obidvaja majú čo to odohraté už aj váčku? Nie, nebolo to vidieť, pretože výborne im sekundovali všetci ostatní. To znamená, nevyskočili dvaja hráči nad ostatných. Mňa veľmi upútal napríklad v strede poľa Lavrinčík, páčil sa mi Pokorný. Na pravom kraji obrany všetkých mimoriadne prekvapil Podbrezovský, Ďatko. To znamená,
že viacero hráčov ponúklo veľmi dobré výkony, vyskytli sa aj slabšie, ak môžem povedať, viac som očakával samozrejme od Kadáka, ani ten stred našej obrany mi nepôsobil nejako suverene a isto, výborný bol brankár Belko, ale to už by sme sa dostali k individuálnemu hodnoteniu a nebolo by to spravodlivé, lebo futbal je kolektívna hra a ten kolektív sa aj pred zápasom, aj na tlačovkách, aj po nešťastnom zápase prezentoval veľmi ucelenie. Nemyslím tým len hráčov, ale celý realizačný tím a všetkých ľudí zo zväzu, ktorí boli na tomto dvojzápase, lebo bavíme sa len o dvojzápase, nie o predchádzajúcej kvalifikácii. Takže ja by som ich chcel pochváliť za vzornú reprezentáciu Slovenska a to ja bývam väčšinou veľmi, veľmi kritický a teraz som bol naozaj tri štvrtiny toho hracieho času dvojzápasu nadšený. Možno aj tá optika je trošku jemnejšia, pretože stále sú to mladí hráči, ktorí sa učia. Predsa len, Slovensko čaká generačná výmena. Ty si aj spomenul nejaké mená, naozaj zaujímavé typy tam sú do tej ofenzívy, ale aj dozadu a v strede pola. Myslíš si, že aj vďaka ním môže sa konečne už tá naštartovať tá generačná výmena, ktorú tak súrne potrebujem a na ktorú už čakáme niekoľko rokov? Nemyslím si, že zatiaľ sme pripravení na generačnú výmenu, že tí hráči z 21-ky by mali doplniť Ačko naozaj s výnimkou Suslova a Davida Strelca, ktorí vyčnievajú. Ostatní musia zjesť ešte veľa kapusty, aby mohli naskočiť do reprezentačného rýchlika u seniorov. Ale tým, že sa vlastne slovenský futbal odráža od dna, tak poteší naozaj aj to, že tá bojovnosť, nasadenie, ten kolektívny výkon a hlavne hra dopredu, to nebolo nič bojazlivé, ustráchané, poodkopávané, poprihrávkované. Tí hráči sa tlačili pred súperovú bránu, dokonca aj za stavu 3-0 pre súpere. Sme mali dve čisté golové príležitosti. V každej chvíli sa ten výsledok mohol zmeniť. Takže to je také svetielko na konci tunela. Ak by som mohol dodať, ja si nemyslím, že myslím si, že je veľký problém v slovenskom futbale, hlavne v tom vzdelávaní a v metodike, ktorej sa venujeme, že preferujeme nezdravé veci, ktoré sú staromodné, proste góly, ako keby boli na obtiaž pri našej medzihre. Strašne veľa metodikov sa vyrojilo, ktorí presne vedia, čo a ako, ale my prehrávame a prehrávame. Ja by som, ak môžem teda len taký príklad dal zo škôl, veď predsa počúvame, že naše deti sa dosť zle učia, lebo ich len mentorujeme, dávame im vzorce a poučky, to im tlačíme do hlav, ale nevieme tie vedomosti využiť, aby tie deti využili v správnej chvíli, správnym spôsobom. Rovnako mi to pripadá, ako keby sme telesnú výchovu učili pred tabulou. Tam je všetko v poriadku, vieme všetko rozkresliť, pripraviť, ale keď deti zoberieme do telocvične, tak potom tí tréneri a hráči sú bezradní a nevedia, čo majú spraviť. Tam ja vidím veľký, veľký priestor na zlepšenie proste v našej metodike. My sme vbehli do jednosmerky, všetci na nás vytrubujú a blikajú, že ideme nesprávnym smerom, ale my sa utešujeme. Aj teraz počúvam hráčov, ktorí pod kalzolom ako to trénovali, ten zraz, ako je všetko dobré, čo sme sa veľa nového naučili, ale podľa mňa my stále ideme zle a neuvedomujeme si. Ja by som privítal viacej voľnosti pre trénerov, viacej improvizácie. Zrejme to tak musí byť, lebo keď robíme všetko dobre, ale výsledky nie sú, no tak to obtočme úplne radikálne na hlavu a robíme niečo iné. Ale kto u nás nájde odvahu pustiť sa do toho a prestať papagajovať poučky typu hrajme zo zabezpečenej obrany, hrajme do nohy, podržme loptu, nech beha súper, rozohrávajme cez brankára, pripravme si otočením hry tie príležitosti. Veď to počúvam už XY rokov a nikam to nevedie. No tak to úplne zmeňme na to, že poďme sa učiť hrať pred súperovou 16-kou, naužme sa jeden na jedného, kde sa stratil dribling zo slovenských trávnikov, prečo neexistuje vyvážanie lopty a obidenie nejakého hráča. Proste tieto veci, ktoré mi chýbajú a ktoré nikto na žiadnych školeniach, seminároch nepreferuje, proste tlačíme do hlavy len pressing, depressing, repressing a čo ja viem čo všetko. Áno, to sú pomocné ukazovatele, všetky dáta, všetky analýzy, to je veľmi potrebné, ale mal by to byť ako bonus k takej základnej trénerskej práci, o sedliackom rozume, o schopnosti improvizovať, získať si tých hráčov a proste byť dobrý v praxi na ihrisku. Možno nebudeš so mnou súhlasiť, ale nemyslím si, že sme aj vďaka tomu, čo si teraz spomínal, vďaka tej neúplne presnej metodike,
nevyužili dostatočný potenciál z generácie futbalistov, ktorí boli na šampionáte 2017 okolo Škriňara a Lobotku. To sú tie svetlejšie príklady. Čo urobiť, aby sa niečo podobné nestalo aj teraz? Lebo máme veľmi šikovného krajného obrancu Ďadka, máme vynikajúceho brankára Belka, máme kvalitných stopérov, máme naozaj veľmi šikovného Pokorného, máme tam ďalších hráčov ako Suslova, Strelec, aby som na nikoho nezabudol. Čo urobiť, aby sme využili ten ich potenciál čo najviac, možno aj v tej seniorskej reprezentácii, ak na to budú mať výkonnosť? Ja by som si dovolil bohužiaľ povedať aj to, že vlastne všetky reprezentačné výbery v tomto týždni prehrali, či sa bavíme o 19-ke, hanebné dve prehry 20-ky, ktorá údajne postúpila na majstrovstvá sveta, prehra dvakrát hanebne doslova v Uzbekistane. Ja som ich videl hrať, to je katastrofa úplná. Čiže ja si videl som ich predtým samozrejme na tých majstrovstvách Európy organizovaných na Slovensku. Nie je samozrejme všetko zlé, ale ako hovorím, my stále žijeme v tom, že to robíme dobre. Ale prehrávame a prehrávame. No tak to robíme nejako úplne ináč. Kto nájde odvahu zmeniť proste filozofiu slovenského futbalu a otočiť z tej defensívnej taktiky na ofenzívu. My len rozprávame, ale znova hovorím, mne pripadá, že góly sú v slovenskom futbale len na obťaž. Čiže ja, ťažká je polemika o kvalite tej akože kvázi bývalej úspešnej generácie Škriňar, Lobotka a terajšie, ja neviem, Ďadko, Lavrinčík, Strelec a ďalší. To je výsostná vec trénera a jeho realizačného tímu, ako ich zapracuje. Ale ak sa máme odraziť od dna, žiada sa naozaj, ja to už asi piatýkrát použijem to slovo, radikálna nejaká zmena, radikálny obrat vo vzdelávaní, v myslení, v tých kluboch. Veď ako my predsa chceme vychovať nejakého reprezentačného útočníka, keď ja som pomaly na každom zápase v Žiline a ďalšie sledujem ligové duely cez platformu a na útočníkov sa vôbec nehrá. Každý útočník má 3 kontakty za zápas. No ako sa chcú naučiť, veď takých hráči vpredu musia mať 20-30 kontaktov za polčas, aby mohli prikryť loptu, vyhrať lavičkový súboj, naraziť niekomu loptu. My proste hráme len tú medzihru. Ja som bol kedysi útočník vo federálnej líge, aby som dneska nemohol hrať, lebo útočníci sú dnes len diváci, ktorí sa pozerajú, ako kombinujú stopery s brankárom a tak ďalej. Vôbec nehráme dopredu. No tam niečo hľadať, tam niečo zmeniť. To sú veci, my proste to slovičko základné je ofenzíva. Aj za cenu, že to bude krkolomné, škaredé. Veď ja som úplne v šoku, že všetci sa tu boja slovička, súbojovosť a sila. Veď my nemáme hráčov, ktorí by boli schopní ísť do súboja, ten súboj vyhrať. My všetko chceme len strčko, brčko, poprihrávať si do nohy, otáčať tú hru. To mi vadí. Nemusí mať samozrejme vo všetkom pravdu, lebo nič nie je čierne a biele, ale je to určité puzzle do tej mozaiky, ktorú by mali tí odborníci poskladať a niečo z toho vymyslieť. Ale nie točiť sa, my sme sa zaciklili v prihrávkovaní, v rozohrávke a proste to je pre nás veľká brzda, že nehovoríme o góloch a o spôsoboch útočení. Našťastie už veľa ľudí prichádza na to, kde je chyba, že teda treba sa venovať v tréningovom procese aj v tom myslení, v príprave na zápas ďaleko viac spôsobom, ako gól streliť. Takže ja verím, že sa preberieme a od toho dna sa odrazíme a aj 21-tka to ukázala, že to ide. Ďakujem veľmi pekne Vladovi Goffovi za jeho postrehy. Ja ďakujem. A verím, že si nás zapnete aj na budúce.